My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku a mm -hmm. motrikovu avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s ľudskou Barmošovou mm -hmm. v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie Joj o zákulisí našej práce. TV Joj Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. a Diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú tvoja politickí komentátori, keď spolu aspoň virtuálne miešajú celkom reálnu naozaj kávu. V bratislavskom štúdiu televízie Joj hostuje komentátor denníka Zme Peter Tkačenko a tu v Prahe som na domácej pôde v štúdiu Investigácie CZ, ja Arpa Čoltes, komentátor televízie, joj, je to tak zvláštne porozhadované, ale zatiaľ nám to funguje až na to drobné opozdenie, ktoré sa vám ospravedlňujeme, opäť vám ho pripomíname. Niekedy si skočíme do reči preto, lebo chceme byť silou mocou, ale tá polsekunda občas napácha zmetky. No minulý týždeň bol tiež celkom výživný, aj keď emocionálne už možno menej výpetý, lebo ako hovorí stará ľudová múdrosť, človek si zvykne aj na šibenicu. Prečo začneme? Tak... Začneme. Ja by som ešte takú drobnosť mal. My sme pred niekoľkými týždňami si vymysleli titulok Habemus vládam, čo mala byť alúzia na zvolanie Habemus papam, keď si kolegovia vo Vatikáne zvolia novú hlavu katolíckej cirkvi. Vedeli sme, že v latinčine sme slabší, čo sa aj potvrdilo, keďže sa nám ozvalo viacero latinčinárov, že... my sme asi aj vedeli, že ono to nebude znieť, aby mu zvládam. Ale čím chceme povedať, že im ďakujeme. Ozvali sa nám aj takí, ktorí napísali, že nie sme vaši fanúšikovia vlastne v ničom s vami nesúhlasíme, ale aj tak to pozeráme. No a máme k tomu takéto, takéto výhrady, za ktoré samozrejme ďakujeme. My sa tešíme za všetkých divákov a, a poslucháčky a tak ďalej. No a čo sa týka toho, že si zvykáme, tak minulý týždeň sme mali možnosť začať si zvykať, lebo ako obyčajne, aj teraz sa pomerne dôležité veci diali v čase, keď my sme sa rozprávali v tomto štúdiu a teda sme ich nemohli reflektovať. A teraz už sa budú zdať trochu staré, no ale nedá sa inak. Totiž Robert Fico IV. bol na návšteve Bruseli, kde sa konal Európsky summit a rozoberali sa tam zaujímavé veci. Aj on tam rozprával zaujímavé veci a potom ešte na to boli zaujímavé dozvuky. Čiže začali by sme od čoho, že zhodnotíme si podľa nás, či to vlastne bolo dobré, alebo to vlastne bolo zlé, čo on tam vystrájal. No, bolo to presne to, čo sme očakávali a mňa potom prekvapili niektoré tie hodnotenia. Teda Viacere ma prekvapili. Napríklad, keď Robertovi Ficovi vyčítajú pokritectvo... Podľa mňa to vecne úplne nesedí, ale aj keby to vecne sedelo, veď dovtedy je dobré, kým je Robert Fico pokritecký a neplní svoje predvolebné sľuby a že ich začne naozaj v plnom rozsahu plniť, potom začne byť na Slovensku naozaj zlé. A ja sa obávam, že on ich plniť bude. Plus teda on tam šiel s tým, že v Ukrajine žiadna pomoc ani nápoj a s takouto veľmi výrazne proruskou agendou. A ja si spomínam, ja som už predtým, kde si aj hovoril, že Robert Fico nebude viesť žiadnu samostatnú zahraničnú politiku, on sa prosto pridá k Viktorovi Orbánovi a tam bolo to rozhodnutie prijaté jednomyselne. To znamená, že hlasoval tak, ako Viktor Orbán. To je zaujímavé. Dá sa to aj takto interpretovať. Každý sa na to budeme samozrejme pozerať po svojom. Ja si najprv poviem to, čo on povedal, lebo najprv sa ku mne dostávali také správy, že Fico sa tam správa oveľa horšie, ako sme očakávali, lebo vieš, výsledky ty sa dozvieš až pomerne neskoro, to sa všetko deje za zatvorenými dverami. On si natočil také videjko, že prišiel pani von der Leyenovej prehovoriť do duše a, a, povedať jej, akú on bude robiť suverénu a zahraničnú politiku. No a potom na druhý, vlastne keď som odchádzal od to a počúval som, neviem, či boli správy alebo nejaká debata, vlastne sa objavili tie informácie, čo on tam narozprával, že chcel by som ťa opraviť. On nepovedal, že žiadnu pomoc pre Ukrajinu, on hovoril ako, že žiadnu vojenskú pomoc. On, on toto ako keby odlišoval, to zase treba asi povedať. No a ten minulý týždeň novinka k tomu bola, že tam rozprával bla bla bla, aká je proste, že Ukrajina skorumpovaná krajina čo vlastne aj bude asi málo kto namietať, akurát to nepovažujem vo veci podpory brániacej sa krajiny za úplne relevantné. No ale teda keďže je taká skorumpovaná a ak tam majú ísť nejaké miliardy, tak to on, Fico 4., podmienuje zavedením nejakých kontrolných mechanizmov. Potom on, Fico 4 bude žiadať, aby sa nekrátil európsky rozpočet kvôli tej pomoci v iných veciach, napríklad polnohospodárskej politike. A potom on, Fico IV., bude trvať na tom, že časť toho 50 miliardového balíka pôjde napríklad na rozvoj východného Slovenska ako príhraničnej oblasti, hej, s tou Ukrajinou, ktorá bude obnovovaná. Čo najprv znelo tak nejak akože strašidelne, že on vkladá nohu do dverí a, a pýta si niečo. Ale stále to bolo aspoň také, že veď je to vec, kde sa dá dohodnúť. No a potom vyšlo najavo, že vlastne všetko toto, čo on akože žiada, tak v skutočnosti je v tom, v tom prípravovanom balíku. On totiž všetky organizácie tohto typu, aj, aj Norské kráľovstvo, ktoré má norské fondy, ako ak som to dobre pochopil, nejaké výpalné za to, že môže mať... Uh, nadštandardné vzťahy ekonomické a ďalšie s Európskou úniou, tak tiež má svoje kontrolné mechanizmy, keď posiela peniaze napríklad aj na Slovensko, aj Európska, má, Európska únia má kontrolné mechanizmy, keď posiela peniaze na Slovensko a tak ďalej. Aby som to teda skrátil, to je vlastne že úplne normálna, štandardná vec, ktorá sa robí vždy, akorát Robert Fico si vymyslel, že on teda musí okolo toho urobiť divadlo a buchoty, aby to vyzeralo, že on tu alebo on tam niečo vykonával. Čiže akokoľvek sa mi ten slovník nepáči teda nepači sa mi uh, veľmi. V zásade toto ja považujem za ešte niečo, že pozitívne. Ty, ty to môžeš tlmočiť tak, že robí to, čo Viktor Orbán, ja to beriem tak, že robí zatiaľ to, čo robieval vždy, čo vzhľadom na okolnosti považujem za ešte relatívne dobrý scenár. Ja to považujem za scenár, ktorý nie je ani dobrý, ani, ani zlý, on bol podľa mňa reálne predvídateľný, že v balíku budú presne tieto veci, že pôjdeme si s hlavným, teda s hlasným búchaním pesťou po stole pýtať to, čo je položené na stole, aby sme si to vzali. Toto robil práve aj Viktor Orbán v minulosti že sa bude domáhať hrubou silou veci, ktoré mu plánovali dať, lebo to doma dobre vyzerá. A potom bude v strategických okamihoch samozrejme brzdiť mechanizmy Európskej únie a na to tam, kde to bude naozaj strategicky dôležité, významné a potrebné. Ale veď možno ma príjemne prekvapí, že nebude plniť svoje záväzky a volebné sľuby, ale ja by som tak ako z logiky veci mne vycháza, že skôr bude ako nebude. A... ten Brusel bol test možno v rovine PR, že za akou retorikou tam príde, za akými spôsobmi a maniermi. Pozrel by som si, ako on ide niečo dôrazne vysvetľovať Uršule von der Leyen. To, to by mohlo byť celkom zábavné. Lebo ja si myslím, že pri všetkých výhradách voči Robertovi Ficovi naozaj nemôžeme o ňom povedať, že niekde že je intelektuálne poslabší, že by mu to nemyslelo a nerozumel by realite. On podľa mňa veľmi dobre vie, že on nie je nejaký reálny geopolitický faktor a že nemá nejakú skutočnú že ťažkú váhu v rámci európskych štruktúr. Môže ich kaziť, môže ich brzdiť a môže byť tým príslovečným zrnkom piesku v súkolí Európskej únie, ktoré ju bude zadrhávať, ale reálne, keby on skúšal týmto slovníkom rozprávať na ktoréhokoľvek diplomata alebo štátnika z veľkých krajín, tak ho úplne normálne vysmejú. A pre, preto sa v zahraničnej politike necíti dobre. Preto sa cíti dobre v, ruskej, v Rusku a v ruskej zahraničnej politike, lebo toto robia Rusí, že im je jedno, aký odkud k ním príde, ale keď vedia, že ho raz budú v budúcnosti potrebovať, tak mu natiahnu červený koberec, fanfári, čestná stráž, vodka, kaviár, dajú mu najavo, aký je on veľmi dôležitý, ako si ho oni hlboko vážia a on má z toho dobrý pocit. Pre, preto má Andrej Danko rád Rusko, preto Robert Fico podľa mňa mentálne viac inklinuje k Rusku ako k západu. K západu sa, na, na západe sa správajú k ľuďom tak, ako sa správajú oni sami. Čiže keď tam príde niekto a správa sa ako e, vidiečan z dediny bez chodníkov a kanalizácie, tak sa k nemu správajú ako k vidiečanovi z dediny bez chodníkov a kanalizácie. No. A týmto niektorí naši vidiečania potom veľmi trpia tam v tých veľkých západných mestách. Kým sa dostanem k meritu veci, tak môžem povedať, že... Ale mohol by som sa ohradiť, že tu si sa ma teda dotkol. Ako vidiečan... Z Lačaruhne máte kanalizáciu? Toto... Na, naozaj, že ideme bokom od témy, ale toto je zaujímavé, koľko ľudí z miest na Slovensku je prekvapených, že v tisíc alebo zhruba takých veľkých dedinách nie je kanalizácia. Myslia si, že to je nejaká výnimka, že to je proste nejaké krajné, čierno, doslova niekde učúpené pod nejakými kopcami v poloninách. Nie je to tak, to je, to je úplne bežné, že dediny nemajú kanalizácie, to je, proste, je náročná výstavba. Ja viem, že je to dôležitá vec a tak a že ľuďom z miesta to zdá ako že úplná samozrejmosť, ale nie ľudia na Slovensku úplne bežne žijú v obciach bez chodníkov na tých odľahlejších miestach, ako je napríklad naše číslo domu, kde som vyrastal. A rovnako je úplne bežné, že žijú bez napríklad vodovodu a kanalizácie, myslím vodovodu, takého toho centrálneho, hej, akože studňu zvyčajne majú aj tečúcu vodu v interiéri, viackrát aj teplú. Čiže toto nie sú ako nejaké kritéria, aspoň dúfam, ktoré by implikovali úplného neokrúchanca. Dám ti slovo. E, e, som sa povedal, že aj ľudia, ktorí sa narodili v mestách, sa veľmi často správajú, ako keby prišli z vidieka bez kanalizácie chodníkov. A ľudia z vidieka bez kanalizácie chodníkov sa správajú úplne normálne, treba aj v tom Bruseli. To, to nie je o tom, odkiaľ prichádza žal, aké vnútorné mentálne nastavenie, keď ty v sebe máš ten komplex, že mňa tu nikto neberie vážne a všetci sú na mňa hnusní a sa podľa toho komplexu správaš, no, tak sa potom k tebe správajú s prepačením ako k zakomplexovanému výdlákovi, no. A, a toto je problém mnohých slovenských politikov, ktorí na to absolútne nesúvisí s tým, že kde sa reálne narodili a kde vyrástli. Ja som to, myslím, že aj pochopil, ale keď si to spomenul, tak mi to nedalo. Ale vidíš, keď už sme sem odbočili, tak môžeme na tejto cestičke ešte zostať, potom sa vrátime k veľkým strategickým rozhodnutiam. Lebo keď si vlastne naznačil, že, že Robert Fico si nesie nejaký komplex, toto je teória, ktorú ja v sebe nosím a rozvíjam už dlhodobo. Som samozrejme absolútne amatérsky psychoanalytik, takže ma nikto aj nemusí brať vážne, ale Roberta Fica ako osobu a politika pomerne intenzívne sledujem. Už sú to vlastne desiatky rokov a sú tam proste niektoré veci, ktoré to z neho priam kričia. Podľa mňa napríklad, keď si spomneš, on vždy tak rád rozprával, že ako z akých pomerov on pochádza, že jeho mama, tuším, predávala topánky a otec hento a kon si musel zarobiť neviem na čo. Mne to tak strašne z neho kričí, že on sa za to, že hambil. Vieš, že on bol medzi tými spolužiakmi, ktorí mali, ja neviem, jeden... Rodičov na polícii alebo mesiara a všetci vlastne boli lepšie oblečení a mali lepšie hračky a možno aj niečo zo západu privezené a skôr na, ni na nich išli baby. A, a podľa mňa toto z Roberta Fica hrozne kričí a to vlastne vidíš aj na tom, ako on si dáva záležať na tom čo nosí a, a, čo si oblieka. A teraz nemám na mysli také tie výkriky, že o 20 tisícové hodinky sociálny demokrat, ako ich môže mať, podľa mňa sociálny demokrat môže mať úplne pokojne aj, aj, aj o, oveľa drahšie hodinky, potom sa môžeme baviť o tom, že za akých strojov a tak, ale to, že tie samotné hodinky ani nie. Ale keď si pozrieš to jeho oblečenie a ja neviem, už manžetové gombíky, vieš, že to, to sú veci, ktoré on si proste zadovežuje za mnoho tisíc eur a a to vlastne normálnemu človeku na tom nezáleží, je mu to ukradnuté. A na ňom to vidíš, ako strašne to je proste pre ňoho dôležité. Čiže v tomto zmysle by som sa prikláňal k tvojej interpretácii, že on si so sebou nesie nejaký strašidelný komplex detstva. Ja ho vidím proste v tej nejakej kaluži, keď dostal od niekoho nejakú cezdržku, ako tam leží a, a zviera tie pesničky, pestičky a, a buchoce a hovorí, ja vám raz ukážem, veď vy ešte uvidíte. A vďaka tomu, že má nejakú intelektuálnu výbavu, aj osobnostnú v zmysle pracovitosti a cieľovedomosti, tak svojím spôsobom sa mu to podarilo. Ja často uvažujem, či vôbec má v slovenskej politike šancu iný typ osobnosti, ako niekto, kto má tieto veľmi silné vnútorné motivátory, ktoré ho ženú napred a nahor napokon Boris Kolár v tomto nie je veľmi odlišný. On tiež, vieme, že vyrastal v extrémne skromných pomeroch a tiež si tak hovoril, že raz vám všetkým ukážem. A on dokonca, aj keď bol medzi tými vexlákmi, bo vždy na periférii. Že aj keď bol kamarát tých naozajstných mafiánov, on ani neboli ich naozajstný kamarát. Pre, preto si z neho robia posmechy, že bol štarter mafie. Čo, ne, ne, nemyslím si úplne, že reálne bol štarter, lebo štarter bol človek, ktorý štartoval auto mafiánovi, ktorý si myslel, že by v ňom mohol mať bombu. To vyžadovalo pomerne veľkú dávku odvahy, tento job. Ale on, on bol vždy na periférii a potom jedného dňa si povedal, že a ja vám všetkým ukážem a šiel do politiky a tam nám teda všetkým na chvíľu ukázal. Robert Fico je samozrejme o niekoľko tried inde ako politik. Lebo môžeme si o ňom myslieť čokoľvek a možno byť jeho politické cieľe akokoľvek odporné. Ale on naozaj v rámci slovenských podmienok vie, vie najschopnejšie naplňať svoje politické ciele. V tomto na Slovensku nemá konkurenciu. Reálneho konkurenta má naozaj najbližšie v Maďarsku. Viktor Orbán je tu v tomto priestore V4 asi jediný straték, a, ale Robert Fico je potom výborný taktik. Ako na, na stratégiu on politickú dlhodobú nedorastie nikdy, ale ukázalo sa, že naozaj aj nieže nie, nie, z prehranej vojny, ale z prehranej vojny, v ktorej padol a zakopali ho do hrobu. Že, jak ten Revenant, keď ho tam potrhal medveď a nechali ho skapať, že vyhrabe sa ako taký zombík a normálne to dá sa až na vrchol. To je v zásade obdivúhodné. Raz to podľa mňa budú normálne študovať politológovia na univerzitách ako prípadovú štúdiu. To je dosť možné. To, to je iný materiál aj pre psychológov a, a, úplne hocikoho. Ešte teda jednu poznámku, kým sa definitívne vrátim. To Ke, totiž keď si spomínal toho Borisa Kolára, ja o ňom viem naozaj veľmi máličko, ale pamätám si, že keď sa tak vlastne úspešne dral do parlamentu a potom do vlády, tak som sa rozprával s jedným človekom, ktorý bol nie úplne blízko k nemu, ale bol blízko ľudí, ktorí k nemu mali blízko. Takže treba toto brať samozrejme s povestným, ako to hovoria Angličania, zrnkom soli, proste s rezervou, je, je to klebetnické okienko. No a on mi vravel, že Borisa Kolára tá túžba, ktorá poháňa, on už bol vtedy vlastne zámožný človek, je tiež nejaký typ komplexu alebo túžby, že on sa chce zaradiť medzi tých naozaj zámožných ľudí. Vieš, lebo on treba má, ja neviem, či jednotky alebo desiatky miliónov, povedzme, ale nie sú to stovky a tým menej miliardy. Hej, že, že tam niekde v tom miliardovom žánri alebo okolo toho, alebo viacero 100 miliónovom sa začína tá liga takých tých naozaj zámožných ľudí, aspoň na Slovensku. No a on, že vraj, tam veľmi túžil patriť a toto mala byť k tomu cesta, čo ja samozrejme si vôbec nemyslím, len hovorím, že tak som počul. No a teraz, aby som sa vrátil, ty si spomínal že podľa teba toto bolo také nejaké prvé kolo, kde Robert Fico vlastne nemal dôvod niečo robiť veľmi zlé a že to bude robiť v tých strategických rozhodnutiach. Práve, že mňa toto jeho správanie, nie že utvrdilo, to by bolo veľmi silné slovo, ale posilnilo vo mne nádej, že to práve robiť nebude, že bude aj vlastne vo všetkých oblastiach sa správať tak ako teraz nejaké divadlo pre domáce publikum, v podstate aj na tých medzinárodných fórach tomu rozumejú, oni sa s tým naučili žiť. Robert Fico nie je prvý ani jediný, kto sa týmto spôsobom správa. Dobre, možno, že u ňoho je to vyšpičkované nejako ďalej, ale ten princíp je podobný u mnohých. A že mu to v zásade budú tolerovať a on sa bude týmto spôsobom správať a Slovensko bude síce, bude to hamba strašná, budú to reputačné škody, ale aspoň to nenarobí tie škody také hmatateľné. Vieš, že tie rozhodnutia nebudú zastavené, tá pomoc bude prúdiť a Slovensko bude v zásade v tom, v tom faktickom zmysle vo veci rozhodovania tak bude vlastne nechcem, aby to znelo vzlom, poslušný žiačik znie naozaj hlúpo, bude zodpovedným členom, tak toto poviem. Alebo slovníkom Roberta Fica aj to spomenul, že on teda za tie veci zahlasoval, lebo nechcel narúšať európsku jednotu a že treba proti sankciám by sa postavil v okamihu, kedy by to poškodzovalo Slovensko, alebo tak, vieš. Čo, čo sa mi všetko zdá, že to je taká hra, že s tým sa dá hrať, vieš, keď povie, že tento typ sankcie poškodzuje Slovensko, tak to hneď nemusí znamenať, že bude tú sankciu vetovať, ale napríklad si vypýta nejaký typ kompenzácie pre poškodenú krajinu napríklad, alebo nejaký typ výnimky. A v tomto tiež ani Robert Fico, ani na Slovensku nebol jediný, spomeň si aj naša vláda predchádzajúca, kde pri tom proukrajinskom vektore nemohla byť žiadna pochybnosť, mám na mysli myslím, že to bola Hegerová vláda, tak tiež vyjednávala výnimky, čo sa týka dovozu ropy a podobne. Čiže toto mi v zásade neprekáža. Ja ti s úľavou a s radosťou dám zapravdu v okamihu, keď bude Robert Fico prvýkrát na európskej pôde presadzovať niečo diametrálne odlišné ako Viktor Orbán. On to presadzovať nebude, ide o to teda, že ako bude hlasovať, alebo že Viktor Orbán by to napríklad vetoval, alebo podobne. A tak. Robert Fico nie. Áno, môžeme si počkať na tento typ lakmusového papierika. Ja ani nehovorím, že to tak bude, ja som naozaj myslím, že v tomto opatrný a, a vravím, že to vo mne posilnilo nádej. No, ako ty rád vravíš, nádej je vlastne opakom racionálne očakávateľného výsledku, ale tak niekedy sa to naplní, vieš, nie? niekedy sú naše očakávania iracionálne alebo e, nastane nejaká zmena. Veď to sa proste stáva, vieš. že niekedy aj, aj ten Bournemouth porazí Liverpool a podobne. Dosledno. A tu ani ja nechcem byť nejaký veľmi kategorický, pretože veď vysvetľujeme stále, že politika je chaotický systém, nedá sa predvídať na veľmi dlhé časové obdobia a medzinárodná politika je oveľa dynamickejšia ako, ako domáca a z podstaty veci vplýva oveľa viac faktorov, že ten chaos je ako keby oveľa komplexnejší ako pri domácej politike. Čiže svet sa môže vyvíjať rôznymi spôsobmi a Robert Fico sa tomu bez pochyby bude prispôsobovať. Veľa bude závisieť naozaj od toho, ako dopadnú americké voľby, ako sa bude vyvíjať vojna na Ukrajine, ako dlho vydržia Ukrajinci odolávať, ako dlho budú dostávať podporu. Celá situácia by sa naozaj zmenila, keby ti ruské tanky parkovali doslova desiatky kilometrov od Slovenska alebo už priamo na slovenskej hranici. Úplne inak by to vyzeralo, keby sa museli stiahnuť do súčasne okupovaných ukrajinských území. Viktor Orbán už nás už vo svojom poslednom prejave na tú Švaňoši Malilinko cúval a už sa viac pozeral po Číne, ako po Rusku, treba povedať. Uvidíme. Ja si ale osobne myslím, že pre Roberta Fica už bude navždy platiť, že jeho najväčším alebo najväčším osobným ohrozením pre Roberta Fica je liberálna demokracia a právny štát. A to on nedopustí, aby niekedy v Slovenskej republike existovalo. A tomuto cieľu podmieni všetko. Ak sa to bude dať dosiahnuť bez toho, aby mu zaškrtili bruselský peňazovod, tak to bude robiť bez toho. Ak to bez toho nepôjde, nebude sa na to ohliadať. K tomuto ani nechcem, zdá sa mi, že tam sme si už porozprávali všelikedy všeličo. Mal som tu ešte jeden totiž bod napísaný, ty už si to e, zmienil a som rád, že sa na to asi pozeráme dosť podobne, lebo asi sme všetci zachytili také tie vý, neviem, či výčitky, skôr možno výsmech Robertovi Ficovi, akože že je pokritec, že, že niečo rozpráva a potom niečo iné robí. Čo je zaujímavé, lebo som sa o tom občerstvovacom zariadení rozprával aj s jedným zo svojich kamarátov a bolo veľmi zaujímavé, že ako sme si v tom vôbec nerozumeli. On bol presne v tom týme, že, že, to je akože smiešné a že vyhadzujem mu to na oči a tak a ja, že, že Poprvé, mne sa to aj nezdá smiešne a nevidím v tom v zásade, že rozpor. Vieš, že striktne vzaté, keď povieš, že ja si myslím, že sankcie by mali byť zrušené a, a tak ďalej, ale potom prídeš na nejaké fórum, veľké a dôležité, a, a povieš, že dobre, ja si toto myslím, ale keďže ste taká presila a podobne, tak ja proste to nebudem narúšať, ale svoj názor si ponechám, ale to neznamená teraz, že sa hodím o stenu. Ja, ja v tomto nevidím v zásade rozpor, v nejakom zmysle to považujem aj za vlastne akceptovateľné ako keby plnenie sľubov, ktoré dal voličom. Lebo podľa mňa vlastne aj tí voliči, aj toho smeru tomu v nejakej miere rozumejú, že my si od toho zvoleného svojho človeka kupujeme nielen to, čo bude robiť, ale aj to, čo bude rozprávať. A, a, oni chceli, aby slovenský premiér rozprával takéto veci, tak Robert Fico im to v zásade plní a ja na tom nevidím ani mne sa nepáči, samozrejme, ten, ten slovník a ani obsah, ale v zásade tomu rozumiem a ešte, že by som mu to nejak vyhadzoval na oči, veď samozrejme, že treba povedať, čo, čo on povedal a, a čo potom schválil, ale teraz, že by sa mi z toho natriasalo brúšisko, vôbec nemám tento typ emócie z toho. Ja si hlavne nemyslím, že v tomto sa nejakým zásadným spôsobom mení obvyklý politický modus operandi Roberta Fica, že jednu vec rozprávať a druhú robiť, lebo veď to, a kedy to bolo inak v jeho prípade. A napokon, napokon v slovenskej politike je to úplne bežné, že akékoľvek volebné sľuby a retoriky, veď, mne práve aj tým trochu riezli na nervy mnohí kolegovia, keď už pred voľbami, tak ako hovorili, že avšak no, oni len tak rozprávajú a potom sa aj tak budú správať slušne. Ja si nemyslím, že sú to vždy len prázdne reči. Všetko závisí od toho, akú má plnenie sľubov cenu a nakoľko je zložité to plnenie sľubov. Čiže treba si dávať pozor na to, že ktoré, o ktorých typoch sľubov hovorím, lebo niektoré sú lacné. A dokonca nemusia mať politické náklady, môže mať vyslovene politické benefity pre budúcnosť. Keby bol Robert Fico politický stratég, teraz by som sa začal báť, lebo on v podstate zožral voliča republiky tým, že sa republike úplne natlačil na pravý okraj politického spektra, takže oni sa už nemali ako vymenziť bez toho, aby neporušili trestný zákon. A teraz je otázna, že či si bude chcieť nechať tohto voliča alebo bude chcieť vytláčať a, a respektíve požierať ako keby voličov trošku zase e, viac e, e, naľavo od extrému ako, a, ako keby že vezme na milosť aj to čo je nalavo na, od Benita Mussoliniho že že by mu mohlo poslúžiť v budúcnosti ako elektorát. A to sú už také strategické rozhodnutia a jemu by možno viac vyhovovalo, keby mohol zabrať to spektrum naozaj, že od republiky do ľava a nechal by tam nejakú 5-6% republiku koexistovať v budúcnosti, tak ako aj Viktor Orbán vládne v ústavnou väčšinou a stále tam má nejakú smiešnú drobnú opozíciu a nejakú hrstku extrémistov, ktorí, ktorí tam prežívajú si na okraji. Našťastie si nemyslím, že Robert Fico v tomto okamihu plánuje na 4 roky dopredu. On plánuje tak, že čo bude budúci týždeň a budúci mesiac. Ale to má podľa mňa naplánované celkom dobre. Ako zatiaľ to ocípa celkom dobrým tempom. To máme podľa mňa až v takom treťom, štvrtom bloku toto. Ja by som asi len poznámku k tomu plneniu sľubov. Ja som tam vždycky tak nejako na váškach, pretože v princípe zastávam dlhodobú teóriu, že sa máme v skryte duše tešiť, keď politici neplnia sluby, pretože v aj väčšine prípadov tie sluby sú škodlivé až deštruktívne, pretože oni proste nejako interpretujú túžby voličov a dávajú im to tam potom veľkoryso a naprvú, teraz myslím v podobe tých sľubov. A je len v skutočnosti, nie že len, ale vo väčšine prípadov a osobitne pri politikoch, ako je Robert Fico a jemu podobný tak naozaj neplnenie slubov je v skutočnosti záslužná vec, pretože sľubujú sa väčšinou, čo ja viem, vieš, vyššie dávky a, a popri tom nižšie dania a zatočíme s hentými a tamtými. No, naozaj je, je väčšinou dobré, keď nič z toho sa neplní a, a radšej to ide ďalej takým nejakým samospádom. To je presne, to som sa snažil tak nejak naznačiť, že to, že zatočíme s hentými, Nestojí peniaze, ne, nepotrebuješ na to žiadne extra zdroje, potrebuješ na to lojálnych ľudí, ktorí sú schopní vykonať čokoľvek, čo od nich chceš, bez akýchkoľvek zábran. Tým je ešte Robert Fico disponuje, vlastne on už nedisponuje nejakými inými. Nemusia byť ani obzvlášť schopní, stačí, ak sú dostatočne bezohľadní a lojálni. A ešte to môže mať pre teba aj politické benefity, keď to urobíš dobre. Lebo Igor Matovič šiel po tej istej linke vlastne, len to robil zle. Čiže mu to celé buchlo pod zadkom, lebo je, lebo je úplne neschopný a mantavý. Toto ale o Robertovi Ficovi nemôžeme povedať, že by bol neschopný a mantavý. Čiže on keď si povie napríklad, že revanš je presne ten sľub, ktorý dokáže naplniť, tak ho náplní do bodky a, a to bude zábavné. A potom sú tu také tie kategórie ako 13. dôchodky, ktoré sú škodlivé ekonomicky, môžu priniesť nejaké politické benefity volebné a tam si už potom ten politik musí zvážiť, že kde viac získa, kde viac stráti pri plnení toho sľubu, že napríklad poteším dôchodcov, ale možno naštvujem takú obrovskú masu iných ľudí, že v tom finálnom volebnom účte to bude skôr škoda, tak ten sľub nesplní. Keď bude mať pocit, že dostatočný počet dôchodcov priláka k volebným urnám tým, že im dá nejaký 13 dôchodov, no tak im, ho dá, no. Tam do toho vstupuje ešte ten fenomen, či na to jednoducho skrátka máš a ako dlho to vieš ano. financovať. Že to je, podľa mňa, lebo podľa mňa 13. dôchodov v skutočnosti nikoho nejako dramaticky nenahnevá, tam nejde o to, že, že ty by si stratil body, ide možno skôr o to, že tie peniaze by si si za to mohol efektívnejšie kúpiť nejakú inú kohortu voličov napríklad a tak, alebo teda predovšetkým to... <laughs> či vlastne technicky to vieš zariadiť, kde tie peniaze zobrať. Nie, že o 10 rokov, ale ešte, že tento a budúci trebárs, hej, lebo dobre, že v tomto sa to väčšinou dá, ten druhý býva problém a tak. Veď to hovorím, že ide aj o ekonomické náklady a keď ty dáš nejaký sociálny benefit, teraz nemusíme hovoriť o 13 dôchodkoch, lebo ja si napríklad nemyslím, že síce áno, dôchodcovia na Slovensku žijú nad pomery výkonu slovenskej ekonomiky, ale to neznamená, že žijú dobre. Mnohí, mnohí z nich žijú naozaj veľmi zlé. Hlavne takí tí, ktorí sú osamelí a musia ťahať jednu celú domácnosť a potom už naozaj zvažujú, či si, môžu, kú... či si kúpia lieky alebo jedlo, doslova. Mnohí dôchodcovia pre touto dilemu stoja a je, je to nedôstojné a nemalo by to tak byť. Čiže zoberme akýkoľvek iný sociálny balíček, ktorý môže ľuďom vrhnúť na hlavy, tak ako to robieval Igor Matovič. Ale keď ním napríklad spôsobíš to, že ti fakt skolabuje štátny rozpočet, že ti naozaj ti krachne štát, tak Nielen nepotešíš ani tých ľudí, ktorí dostanú tú sociálnu dávku a v podstate im už nebude na nič, ale náštveš naozaj 5,5 milióna občanov, lebo zrazu sa všetkým radikálne zhorší život. No a to je to, čo musíš ako politik zvážiť, keď ideš plniť sľuby, že či ti náhodou niečo podobné nehrozí. A nemusí to byť rovno krách štátneho rozpočtu, jednoducho ti... Ti naozaj skolabuje nejaký závažný sektor alebo štátni zamestnanci. A to nemusí byť o tom, že nedostanú výplaty. Nedostanú vianočné odmeny. Oni sú na to všetci naučení. Naozaj policajti, úradníci, oni s tým rátajú, že v decembri vždy prídu nejaké peniaze, za ktoré sa kupujú darčeky. Stačí, aby toto neprišlo a máš armádu nespokojných ľudí navyše na takých miestach v tom štátnom aparáte, kde ti fakt môžu robiť zle aj keby len nejakým pasívnym odporom pri svojej práci. No a toto všetko musíš zvážovať, keď rozdávaš. To sme asi zašli trochu ďaleko. Mal som totiž 13. dôchodky až tak akože vedlejšiu tému niekde na konci, keď zostane čas. Veď ja v zásade s tým, čo si povedal, súhlasím, ale po tomto samite som tu mal okienko s iným občanom ako Robert Fico a bol to občan Andrej Danko. Neviem, či si pozrel jeho rozhovor. Ja som si ho pustil. A zmonitorovali ho prakticky všetci. To pretože pán Danko tam narozprával naozaj veľa zaujímavých vecí. Bolo to pre hospodárske noviny. A tam sa napríklad stiažoval na to. On bol jeden z tých občanov, ktorým sa nepáči, to, čo považujú za nesúlad slov Roberta Fica s ich skutkami, v tomto prípade práve na tom bruselskom samite. Potom tam ešte rozprával, že on to Huliaka na ministerstvo pretlačí skôr či neskôr. A, a, potom sa vymedzoval ešte aj voči hlasu, že ja neviem, čo presne sa mu to nepáčilo na pani Dolinkovej, asi, že nie, nie, vždy rozprávala o očkovaní s opovrhnutím. A potom ešte nie je niečo, že Tomáš Drucker sa, ne, sa nechystá. Ne, ne, nevadia mimovládky na školách a Dolinkovej povinné očkovanie s týmto on má problém. A čo znamená, že Andrej Danko je pevne odhodlaný e, držať sa svojej volebnej retoriky. E, myslím aj, aj v reálnej potom výkonnej praxi. No a potom, čo ešte bolo zaujímavé, tak tam vravel, že on vlastne bude kandidovať do Európskeho parlamentu, tak nemáme tu jediného takého. Lebo myslím, že Richardovi Sulíkovi som sa to buď minulý alebo predminulý týždeň vynadal. A potom, čo bolo veľmi zaujímavé, že vzhľadom na tie výhrady, ktoré formuloval napríklad voči hlasu a, a vlastne aj Robertovi Ficovi, tak totiž povedal, že neviem, koľko taká vláda vydrží. Čo bolo veľmi zaujímavé, že. Tento typ slovníka a vlastne aj istý typ defetizmu ty formuluješ v okamihu, keď väčšinou trvajú ešte nejaké medové týždne. Ono síce väčšinou platí tá... On to vraj nevymyslel, Vladimír Mečiar, on to už od niekoho ukradol, ale tradične sa mu to pripisuje, to stupňovanie nepriateľ, úhlavný nepriateľ, koaličný partner. Ale v prvých aspoň týždňoch, oni to vlastne ešte nie sú ani mesiace po podpísaní koaličnej dohody sa pociťuje aj dáva najavo istý typ až lásky politickej. Kdežto Andrej Danko ešte vlastne nenapísali a neschválili programové vyhlásenie, tak on už trúsi také reči, že Boh vie, koľko taká vláda vydrží. A trúsi ich teda verejne, čo ja považujem za, za aj... Ja neviem, čo presne tým chce dosiahnuť, ale v tomto ja, ja som poverčivý, až, až taký ezoterický trochu, že toto sú proste slová, ktoré politik nemôže rozprávať. Vieš, tak ako by napríklad nemal hroziť vlastnou demisiou, kým to naozaj nie je úplne na kraji. Sranda, ja som to rozprával aj o Vlastne Ivete Radičovej, keď ešte neviem, voľba generálneho prokurátora a podobne. A myslím, že ona pri kauze toho daňového riaditeľstva hrozila demisiou, čo, čo mne sa zdalo, že to sa proste v takej situácii nerobí, lebo opatrne s týmto kufríkom proste to sa nevyťahuje len tak. A potom Robert Fico to urobil pri to už si málo kto pamätá, myslím, že sa mali zvyšovať e, opäť platy ústavných činiteľov, aj poslancov automaticky a on ešte z nejakého afrického samitu, neviem čo presne to bolo, sa cez nejaký telemost pohrozil, že toto proste zmrazíte, lebo v opačnom prípade ja podám demisiu. Aj som vtedy napísal komentár, že opatrne s týmto, lebo to sa môže splniť a podáte demisiu, aj keď ju podať nechcete čo sa... Ja nehovorím, že to je zákonitosť alebo tak, ale proste, že toto sa nerobí. Na, na také veci sa nemyslí a ani sa o nich nerozpráva, tým menej. A keď toto Andrej Danko robí, podľa mňa to nie je jak dobrý, dobrá vyhliadka pre fungovanie tej vlády. Tu konečne môžeme do nejakej miery nesúhlasiť. Práve Iveta Radičová a tie daňové... Tam myslím o budovu daňového riaditeľstva v Košiciach. Košiciach. A... A ja si myslím, že práve v týchto situáciách e, politik e, nielenže môže, ale má povedať, že toto je pre neho červená čiara, lebo tam išlo tiež o hodnotové veci. Tam naozaj Iveta Radičová chcela e, zmeniť základné princípy fungovania systému, kde, kde to nie je iba dojná kráva politických strán a nesprávame sa k Ukrajine po víťazných voľbách ako k dobitému územiu, kde rozdávame feudálne léna a plundrujeme, znásilňujeme a koristíme. Ale že sa budeme k tomu štátu naozaj správať ako niekto, kto ho iba spravuje, že ho má zverený na 4 roky, aby ho rozvíjal. A to bola pre ňu hodnotová vec, že proste nepustí kamarátov Ivana Mikloša k špinavému kšeftu, a ona si týmto upratovala vlastne vo svojej vlastnej strane, kde mala veľmi slabú pozíciu. A ja, ja som bol vtedy úplne tým radičová v tejto veci. A bez ohľadu na to, že hodnotový svet Andreja Danka je mi výsostne odporný a niekedy aj smiešný, lebo naozaj každý má samozrejme právo na názor a bardzo aj politický názor, ale pokiaľ ho nestavia na faktoch, ale na, na mýtoch, rozprávkach a brúdoch, tak zase my máme právo sa mu za to smiať. Ale on tento hodnotový svet reprezentuje, tomuto hodnotovému svetu sa pred voľbami prihováral, od tohto hodnotového sveta má mandát a teraz sa zaň stavia. On jednoducho hovorí, keď budeme mať ministra školstva, ktorý nemá problém s mimovládkami, nemá tam čo hľadať. Keď budeme mať ministerku zdravotníctva, ktorá nemá problém s očkovaním, či nedaj Bože by chcela, aby naozaj boli všetci zaočkovaní, podľa mňa tam nemá čo hľadať. To je fér. A on vlastne pri tej krehkej koalícii má pomerne silnú páku. Hmm. Robert Fico nemá veľké rezervy so 79 poslancami v parlamente. Ja to len upresním ešte k tej Radičovej. Ja, ja som bol v zásade tiež tým Radičová v, v tom zmysle, že... Ona má mať právomoci si tu na vymôcť, ako čo bude. kde prekážalo to vyťahovanie demisie. Že to, to sa mi zdalo... Ja, ja strašne nemám rád, keď sa pou, uh, používajú anglické slova, tak už som skoro povedal, že overkill, ale že zdalo sa mi to, že ideš ako, že, že, s dielom na zajace alebo ako sa to presne používa, či na mravce. No, je to, je to stará kauza. Mne to, mne to tak neprišlo, pretože ona v tom čase nebojovala so, ani, ani s koaličnými partnermi a už vôbec nie s so opozíciou. Ona bojovala s ľuďmi vo svojej vlastnej strane a týmto im dala najavo, že chalani, ale keď vy mi nechcete dať mandát na zásadnú zmenu operačného systému krajiny, tak ja to nebudem ďalej robiť. To, to sa nedá povedať inak. Ak sa to aj nedá povedať inak, podľa mňa... Tieto veci majú proste zostať za zatvorenými dverami, nemá sa to takto, ale hlavne ona to urobila naozaj že veľakrát, to bolo, samozrejme si spomenieme aj voľbu GP a potom napríklad úplne, ale zase naozaj podľa mňa úplne legitímnym spôsobom, to bolo vo veci eurovalu, alebo teda navyšovania ale... eurovalu, tam, tam som tomu že úplne rozumel a, a nepoviem pol krivého slova na jej správanie, lebo to bolo na, naozaj absolútne legitimné a zrozumiteľné politické správanie, že ja, ja toto pre výkon svojho mandátu potrebujem schváliť a proste ak nie, tak nie, ale len povedzte normálne. Hej, tak uh, povedali napokon. No a kde sme boli ešte? Jaj, SNS, uh, Andrej Danko. No to ja by som Vidíš, máme priestor nesúhlasiť. Samozrejme, že už sme sa o tom rozprávali. Andrej Danko isté, že pred voľbami rozprával hento a tamto a, a hen tamto. Ale proste si v koalícii a je po voľbách. To znamená, že vyber si nejaký svoj totemček, symbolček, nejakú mohylku, niečo si niekde presať, ale, ale to sa proste nerobí, aby si takýmto spôsobom verejne šiel do svojich koaličných partnerov. A práve napríklad, aj preto ja možno, že on z toho má pocit, že z toho čerpá nejakú silu, že je to 79-mandátová koalícia. No, to by som bol skôr opatrný. A ono tomu môže byť presne naopak. iste si pamätáš na, na osud siete Radoslava Procházku, keď si koalícia v podobnom zložení povedala, že aha, to rozoberieme poslancov a Radoslava Procházku, respektíve sieť ako stranu, už nepotrebujeme. Čiže opatrne na mieste Andreja Danka by som s týmto narábal, veď nech hrá ako uzná závodné, súhlasím s tebou, že dostal mandát na presadzovanie istého typu Politiky, tak ťažko sa budeme čudovať, že to potom aj presadzuje. Čo vravím je, že to sa nemá robiť týmto spôsobom. A na tom to ešte aj návyše vidím, aj som to písal viackrát v komentároch, možno si pamätáš, Robert Fico ešte pred voľbami rozprával také tie učebnicové veci, hej, že keď sa bude skladať koalícia, určujúce budú programové priority a záležitosti a my sa niekam zavreme na ja neviem, dva alebo tri týždňov bude informačné embargo a kľúčové budú tieto veci a až tie budú dohodnuté, tak potom si budeme treba rozdeliť ministerstva respektíve posielať konkrétnych ľudí na konkrétne posty. No, realita je, že to je úplne presne naopak a a podľa mňa toto je, že strášná chyba, ona totiž existuje, logika, prečo sa to robí tak, ako to robil, rozprával Robert Fico. A podľa mňa v minulosti do veľkej miery aj robil. Akurát teraz oni už, a špeciálne na ňom to vidím, že on je už taký unavený a ľahostajný, že on proste chcel mať tú koalíciu, podpíšme tu, dajte sem brko a, a to lajstro a, a je vybavené, ale že to je podľa mňa strašné politické lajdáctvo, ktoré sa ti potom nejakým spôsobom vypomstí. A toto je podľa mňa jeden z toho príznakov, že oni neuzatvorili ako keby tú programovú alianciu, nedohodli sa na tom, čo budeme rozprávať, ako čo budeme dosahovať. Oni to proste podpísali a Fico išiel na summit, vieš. Tak potom to tak dopadne, že potom ti koaličný partner rozpráva v skutočnosti, že, že si pokritec, že si šliapeš po jazyku, že si oklamal svojich voličov a v skutočnosti aj koaličných partnerov. Andrej Danko to nepovedal týmito slovami, ale v podstate odkázal presne toto. To sa nesmie, ak tú koalíciu nechceš pochovať teda. No nemalo by sa to, ale ešte nezabúdaj na jeden detail, že Andrej Danko je v tomto okamihu naozaj ako keby do veľkej miery aj rukojemníkom svojich vlastných poslancov, ktorí nie, sú úplne z SNS a majú svoju vlastnú agendu a svoje vlastné cieľa a sú oveľa radikálnejší, podľa mňa ako republika, ktorá sa nedostala do parlamentu. A mnohí z nich sú autenticky takíto radikálni. Čiže my ani nevieme, kto každý do toho Andreja Danka šie z boku a zozadu, aby sa takto prejavoval. A zase o jeho schopnostiach asi ani ty nemáš nejakú že zábratne vysokú mienku. Podľa mňa jeho dokážeš manipulovať, aby plieskal úplne bars, čo? Akurát nikdy nemáš istotu, čo z neho potom reálne vypadne pred tými kamerami a mikrofónmi. To je pravda, že ty, ty sa s ním môžeš dohodnúť, že on pôjde niečo povedať a on si aj myslí, že to hovorí a reálne z neho lezie niečo úplne iné, čo keď sa to potom preloží do Slovenčiny, môže znamenať aj pravý opak zamýšľaného, neviem. To je taký ďalší faktor, ktorý u neho netreba zanedbať, ale ja si myslím, že on sám je aj ako človek aj ako politik v extrémne zložitej situácii a bude v nej zmetkovať aj v budúcnosti. Ja najprv lingvistické okienko, pretože ja si vediem tzv. negramotný kalendár, kde si zapisujem gramblavé vyhlásenia politikov, osobitne ak sú to nejaké dopletené frázeologizmy a tak. Na svoju obhajobu poviem, že snažím sa byť zmierlivý, keď to rozprávajú naživo do kamery a tak, lebo to sa človek všelijako vie zakecať a, a zaseknúť. Sám to poznám najlepšie na vlastnej koži, tak som si teraz konečne spomenul, ako boli tie frazeologizmy. Chodí sa s bubnom na zajace, to je vtedy, keď ich proste že vystrašíš a, a nič nechytíš. A s dielom sa myslím, že chodí na vrapce. To je takéto, keď to proste že, strašne prepáliš. No a mimo jazykového okienka. Ja môžem súhlasiť s tým, čo si vravel, že ten Danko je asi nie doslova, ale politický rukojemník ľudí v jeho klube alebo strane, ktorí majú extrémnejšie názory. Ale tam potom platí to, čo som vravel, že ty sa aj, aj s nimi ako koalícia máš zavrieť za dvere a počkať si, kým budeme mať habemus s vládam. To znamená, že nájdeš konsenzus, čo budete robiť, akým spôsobom to budete robiť a ako o tom budete komunikovať. To, ona nie je náhoda, že to sa takto robí, lebo práve tomuto typu situácií sa chceš vyhnúť. A niekedy v niektorých krajinách sa dokonca stane, že po tých niekoľkých mesiacoch vyjednávania sa aj nedohodnú a rozídu. Hej, to už je na Slovensku samozrejme úplne sci-fi, ale to som tým chcel povedať. Že, veď ja nehovorím, že tento typ problémov tam nie je, možno je. Len hovorím, že oni buď ich... Uh, sa na to vykašľali, v zmysle, že, že boli lajdáci, alebo proste uzavreli koalíciu, ktorá by vlastne akože nemala vzniknúť a ak sú tie rozpory neprekonateľné, podľa mňa prekonateľné sú. Toto nie je až taký problém, len sa na to jednoducho oni vykašľali. Vieš, aj od tých radikálov dá sa hm, im ponúknuť nejaký iný typ konzumácie moci. Samozrejme, mám na mysli úplne legitímne veci, ktoré potom oni môžu odovzdať svojim voličom, voličom výmenou za to, že rezignujú na nejaký typ konfrontačnej komunikácie. Vieš? Ale toto jednoducho nikto neurobil. Nikto sa o to zjavne, podľa mňa, ani nepokúsil. A to je podľa mňa... Ja nehovorím, že sa tá koalícia rozsype za týždeň a dosť možné, že ani za rok alebo za dva. Ale že toto že ty vlastne vkládáš míny pod tú svoju koalíciu, čo podľa mňa zodpovedný politik, zodpovedný, teraz nemám na mysli voči krajine, ale preto, aby on mohol ďalej čerpať moc, tak sa tomu snaží vyhnúť. A Robert Fico to dlhodobo robieval a na tomto vidím, že tu sa niečo zmenilo. Teraz veď z toho môže niekto samozrejme čerpať aj optimizmus, že to je dobré, keď Robert Fico fláka existenciu svojej vlády. A zvážil si možnosť, že oni sa síce dohodli, ale Andrej Danko sa na to vykašľal a ide si svoje? Musím priznať, že nezvážil a, a pripúšťam, je to možné, ale nemyslím si. Pod, podľa mňa je to naozaj tak, že, že oni sa na to jednoducho vykašľali, povedali si, že vlastne tento typ vecí, čo sa týka zahraničia alebo Ukrajiny, vybavíme tým, že napíšeme do tamtoho svojho memoranda, že zostaneme v Európskej únii a NATO. Hej, že proti tomu samozrejme ani Andrej Danko nenamieta, ale predstavuje si, že do nich budeš kopať oveľa intenzívnejšie, ako to robí Robert Fico v zmysle, že sa hneď na prvom samite treba postavíš a budeš vetovať, čo sa len dá no toto si tam zjavne nedohodli a, a podľa mňa im to už teraz škrípe a je to prezvesťou podľa mňa ďalších problémov. Alebo ešte to, čo povedal, prepač, posledná vec teraz mi napadlo, on tam dokonca vrával, že no taká je celá tá koalícia vlastne, neviem, blbá, neviem, zle sa to tak nejak funguje, že dobré by bolo, keby jeden z tých dvoch sa stal prezidentom alebo niečo a vypadol z tej koalície. Či mal na mysli Roberta Fica alebo Petra Pellegriniho toto, to, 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 ako ty môžeš povedať, že tu nám mi vlastne väčší koaličný partner zavadzia alebo líder toho koaličného partnera a, a nech sa láskavo niekam odprace. To, to je úplne rídza absurdita. No už že... pozri, čím viac bude mať Robert Fico problémov so svojím koaličným partnerom, tým lepšie pre občana Slovenskej republiky. Ja v zásade súhlasím. Každý. Možno aj vďaka za toho Andreja Danka, že je chudák taký, aký je. A nech nám ho tam milý vesmír dlho udrží. No. Aha, vidíš, ešte posledná vec k tomuto mi nápadla, že vzhľadom na to, že aké tam vidíš problémy, a podľa mňa oni, oni sa budú nejako matateľnejšie prejavovať pri nejakých nezhodách aj v parlamente, podľa mňa. A toto má byť, ak si to opozícia neuvedomila ešte, alebo to nemá automaticky zakódované, tak na toto by si mali dávať pozor v zmysle, že ízdim po krku naozaj, že hneď a okamžite a, a sledovať počty prítomných v parlamente, lebo presne ako si vravel, je ich 79 a to aj vlastne úplne prirodzene 79 má problém existovať, vieš, služobky a niekomu sa nechce, alebo zostane v zápke a hoci čo, že t toto ty musíš že okamžite od prvého dňa striehnuť a robiť im zle a teda neriadiť sa hlavne doktrínou pána Milana Vetráka, že na vládnutie v skutočnosti stačí 72 mandátov. Áno, keď je opozícia gramblava a dodá k tým 72 ďalších 50 prítomných, alebo teda však stačí aj 4-5, no tak áno, potom to stačí, ale nemalo by to stačiť, keď je opozícia gramotná. To som chcel práve povedať, ale už si to teda povedal ty, že, čiže neplatí vetráková doktrína. Že Robert Fico bude potrebovať podľa mňa každú uh, uh, ruku a nohu v parlamente prakticky nonstop, pokiaľ bude mať opozícia dostatok rozumu a triezveho úsudku len na to, aby naozaj... Rátali na prstoch a keď uvidia, že tam nie je dosť poslancov, stačí, že všetci odídu z rokovacej sály. Bodka. Ani nemusíš chodiť, stačí vytiahnuť tú kartu, vieš, to je, to je naozaj veľmi rýchle. Re Respektíve, áno, tieto technikály ja neovládam až tak ako ty, čiže o to jednoduchšie vytiahnem kartu a je to, je to vybavené, nemusím ani odísť zo sály, nemusím zbytočne namáhať kríže, nohy. Úplná paráda, čiže naozaj iba stačí vedieť rátať do 79 a môžu veľmi, veľmi skomplikovať Robertovi Ficovi život. A otázka je, či vedia rátať do 79. To uvidíme podľa mňa relatívne čoskoro, ale sú tam aj podľa mňa bystrí ľudia aj s nejakým typom skúseností. Ondrej dostal, je tým povestný, on tam sedí aj Jana Cigániková, táto viackrát preukázala tento typ schopnosti. To bolo, keď pani Záborská presadzovala svoje potratové zákony a dokázala Jana Cigániková svojim bystrým zrakom zistiť, že aha, tu ich je treba 75, dokonca naozaj to tak raz bolo, že opakovane ich tam bolo presne 75 a chýbala im proste jedna ruka, respektíve jedna karta. Čiže aj, Pani Záborská by tomu mala rozumieť keďže to spoznala z tej druhej strany. Ja si myslím, že, že keď nebudú úplne drevení, tak sú schopní toto pochopiť a absorbovať. Možno poslaneckému klubu PS to bude chvíľu trvať, lebo niekedy tí... Ja im teraz nechcem kriudeť, ale že niekedy tí nováčikovia sú nakazení tým mediálnym a občianským trepaním o tom, ako tí leniví poslanci tam nesedia a nechodia do roboty, tak potom tam proste jak v nejakom type tranzu sedia a stláčajú a myslia si, že, že toto je ten výkon politiky. No nie výkon politiky, špeciálne v opozícii úplne bežne je tam, že, že tam vlastne nie si hej, alebo že sa zneprítomníš. Čiže uvidíme, ja v tomto som v zásade optimista, že ja si myslím, že sa to naučia a, a budú im robiť zle. Respektíve prejamašom to chcem, samozrejme. Zabudol si na politickú SROčku už po toľkom, už po toľkej zmene názvu, že ho odmietam akceptovať. Samozrejme, je to jednoducho Oliano. Áno. Ešte by sme to mohli volať Slovensko SRO, ale neviem, či by tomu všetci diváci a poslucháči a diváčky a poslucháčky úplne rozumeli. M môžeme hovoriť, že Igor Matovič, lebo však jeho meno sa ešte vyslovuje a treba ho ďalším generáciám na výstrahu vyslovovať čo najčastejšie treba vysvetľovať ľuďom, že čo, čo sa stane, keď sa zbláznia a dajú moc do rúk niekomu, ako je Igor Matovič. Že potom vlastne všetko, čo potom príde, si za to môžu ďakovať iba oni sami. Aj bez ohľadu na to, že to príde až po ďalších voľbách. Ale táto politická sila tam je a ona je teda fakt úplne nevyspýtaťaná. Lebo to je čistý chaos, vieš. Keď máš ty v opozícii nemáš partnerov, ale keď si nútený ocitnúť sa v opozícii s niekým, ako je Igor Matovič, tak podľa mňa je veľmi ťažké robiť aj pričetnú a triezvu opozičnú politiku, lebo ty musíš čakať podrazy aj od neho a nejaký ten nôž do chrbta. Vlastne nemôžem žiť s tým, že akákoľvek dohoda aj na, na, na niečom, kde by sa mohli stretnúť vaše záujmy, bude platná a naozaj nevieš, s čím príde a a akým spôsobom zautočí práve na teba, aj keď si tiež v opozícii. To sice môže na teba zautočiť, ale toto ja nepovažujem za prekážku opozičnej práce, veď boli v minulosti v opozícii aj Oliano, alebo kto SAS, napríklad z LSNS, alebo potom SAS z LSNS a Smerom a Hlasom. A, a sa to v zásade dalo, lebo opozičná politika je, do veľkej miery z definície taká, že tam sa nepotrebuješ nejako koordinovať. Ona, ona je automatická a inštinktívna, že robíš tej druhej strane zle a mne sa zdá, že v tomto Oliano v minulosti vlastne vedelo tiež fungovať, že tiež chápali ten princíp, že mám pocit, že tu je nejako málo ľudí, tak proste vytiahnem kartu a budem im robiť zle. Viackrát sa to podarilo a podľa mňa, keď máš proti sebe 79 hlasov, tak by sa im to mohlo dariť tiež. Hoci je pravda, že keď si spomeniem na záver, chcel som povedať tretej Ficovej vlády, ale ona už to bola prvá vláda a asi do veľkej, asi aj posledná Petra Pellegriniho, tak vtedy tá vláda mala naozaj veľmi krehkú väčšinu a vtedajšia opozícia to viackrát nebola schopná využiť, aj som im to vyčítal. No tak môžem dúfať, že sa treba spoučili. Napríklad aj z toho, čo zažívali vo vláde, akým spôsobom im tá opozícia robila zle, lebo im robila zle aj v tomto. Takže, no, uvidíme samozrejme. Igor Matovič zo sebou naťahal do parlamentu takých ľudí a on sám je, je ten typ osobnosti, že naozaj tí, ty... Nemôžeš rátať ani s tým, že bude napríklad príčetne neprítomný v pléne, ke, ke, keď by to bolo užitočné. Lebo Trebars, poviem ako jeden príklad, ktorý mi len teraz spontánne napadol a môže byť bol dajme tomu, že Robert Fico sa rozhodne, že príjme nejaké mediálne zákony, ktoré zásadným spôsobom ako kebyže obmezia fungovanie slobodnej tlače. A nebude mať dosť poslancov v pléne, ja si viem úplne pokojne predstaviť, že Igor Matovič a jeho pozbieranci dodajú tú svoju prítomnosť k tomu, aby bolo platné hlasovanie, len preto, aby tým médiám urobili zlé. V tunati nebudem vôbec namietať, tiež si to viem úplne pokojne predstaviť, ale to je keby iný žáner. To, to nie je opozičná gramblavosť, to je vlastne vedomá kolaborácia. Možno im kriudíme, možno to tak nebude, ale platí, že viem si to veľmi ľahko predstaviť, že ľudia, ktorí si v médiách píšu len tak, čo si myslia beztrestne, to sa Igorovi Matovičovi a jeho okoliu nemusí úplne páčiť, veď myslím si, že už spomínaný pán Vetrák predkladal istý typ noviel, aj sme sa o tom rozprávali pri našom trepaní nad kávou, kde vlastne prikazoval autorizáciu hociakých vyhlásení a podobne, čo teda neprešlo napokon, ale už len to, že sa to tam zrodilo v tých hlavách a podľa mňa sa to nezrodilo v hlave Milana Vetráka a až toľko zlých vecí si o ňom nemyslím, tak to ukazuje na, na spôsob zmýšľania v tej strane, samozrejme. O strane. To, že oni sa podľa mňa hodnotovo zhodnú na druhej väčšine veci aj so Smerom, aj z so SNS a hlas podľa mňa nemusíme ani spomínať, lebo ten ja som jednoducho presvedčený o tom, že hlas bude reabsorbovaný do smeru a čiastočne už, už vidíš, že sa to deje. Že sú, sú ministri, ktorých by si veľmi ťažko, ke, keby si to nesledoval profesionálne, aby sa to niekto opýtal, neviem, že e, má tu Šutaje Štok, že za akú stranu je ministrom, tak podľa mňa spontánne 9 ľudí z 10 by povedal, že samozrejme, že zo smeru. E, e, prestáva samotný volič podľa mňa vnímať volič medzi hlasom a smerom a, a to bude osudné prehlázanie nie to, čo s nimi robí Fico, ale ale to, že oni prestanú existovať ako keby v povedomí elektorátu veľmi rýchle. A ja si myslím, že Igor Matovič a jeho ľudia s Andrejom Dankom a Robertom Ficom by sa zhodli hodnotovo na 90% minimálne vo všetkom. Oni sú, na, oni, oni sú prirodzení konkurenti, plus teda ľudskí sa medzi sebou nenávidia Robert Fico a Igor Matovič. To je jasné, že tam, tam sú silné osobné animozity a, a je to medzi nimi veľmi, veľmi osobné, preto sa nikdy nestanú spojencami. Ale pokiaľ príde na nejaké hlasovanie vecne, že čo bude chcieť presadzovať Robert Fico, Igor Matovič s tým môže mať jediný problém, že to nebude vyzerať ako jeho nápad. Toto už sa neodvážujem hodnotiť. A teda sme premostili na Matúša Šutaja Eštoka a jeho kroky, lebo mal som ako tretiu v poradí napísanú hmm, také zábavné okienko s Martinou Šimkovičovou a jej listom, ale môžeme si to nechať na záver a presvišťať Matuša Šutaja Eštoka. Ja som tam ja sa pridám slabší. Minister... Ministra vnútra podľa mňa presvištíme veľmi rýchle. On začal robiť e, re, relatívne svížne zmeny vo vedení svojho rezortu. Sú pochybnosti o tom, či konal úplne zákonným spôsobom, keď e, de facto nepovýhadzoval mimo služby tých tzv. čurilovcov, teda skupina vyšetrovateľov okolo Jana Čurilu, ktorí vyšetrovali všetky tie závažné kauzy a a počas vyšetrovania tých kaos, teda vlastne prepukla tá slávna vojna v polícii. E, podľa mňa e, jedna vec je, že úrad na ochranu oznamovateľov trestnej činnosti proti spoločenskej. Proti spoločenskej, áno, pardon. Teda dostali ten stat, status whistleblowerov od úradu. E, ktorý chráni pred tým, aby s nimi zamestnávateľ zametal. Myslím si, že minister by mohol nejakým spôsobom aspoň formálne sa tváriť, že rešpektuje nejaké pravidlá a, a, a ten jeho postup mohol byť, že o 3 dni pomalší a, a mohol byť dôstojnejší, ale zase povedzme si, že dôstojnosť nie je niečo, čím by sa Matúšu to obzvlášť trápil. Ale vecne to, že príde nový minister vnútra a, a vymení ľudí a že napríklad za šéfa inšpekcie si dá Branislava Zuriana, ktorý bol ako keby jedným z tých hlavných aktérov tej, tej druhej strany vo vojne policajtov, čo ja naozaj veľmi rád počiarkujem, že nie v každom príbehu máme kladných a záporných hrdinov. V niektorých príbehoch sú naozaj len šedé zóny. A, ale veď takto, keď dokázala verejnosť akceptovať Mikulca ako ministra vnútra, nemôže mať problém s nikým, koho Matúš Utaješ to je ešte momentálne vymenuje v policii, naozaj. Keby rovno vrátili Tibora Gašpara za policajného prezidenta, po, po tom, čo tam vyvádzali Matovičovci tri roky e, e, racionálne, už nie si schopný niečo spochybniť alebo tomu nejakým spôsobom klásť odpor, aspoň v nejakej rovine diskusie, lebo si povieš, že takto nastavili vzťahy, všetkým sa to páčilo, všetci, tým, všetci hýkali od že hú, hurá, ako tu čistíme spoločnosť. Tak nech sa páči, ako urobili ste špinavú prácu za Roberta Fica a ten Matušutéš to je už iba taká výkonná ruka. Ale ja to naozaj nevidím ako nejaké pohromy. Plus teda mňa, mňa naozaj udivilo, že policajti, ktorí vyšetrujú nejaké zločiny, nekomplikujme to právnou terminologiou, robia si svoju prácu, ešte medzi tým bojujú medzi sebou a v rámci toho dostanú status whistleblowera. Ako naozaj na toto to bolo vymyslené, tak... Toto je skutočný účel, že to nemá byť nejaký János z ministerstva, ktorý zistil, že niekde sa deje nejaká veľká korupcia, odvážne to oznámil a teraz ho ten úrad chránil. Ale naozaj, že policajtov, dokonca že vo vysokých riadiacich funkciách, de facto za to, že robia to, čo im zákon káže robiť v rámci ich povolania tak im priznáme štatút whistleblowerov, aby ich nová moc nemohla vymeniť? Lebo podľa mňa už toto je spochybniteľné. To som rád, že to vravíš. Dostanem sa k tomu veľmi rýchlo. Námargo toho obsadzovania, ja som v tomto výložene slabý. Čo sa týka bezpečnostných zložiek a tých ľudí, to je naozaj pre mňa ťažko preskúmateľný orloj mien a osobností, ale sedí, čo si povedal, proste nový človek má z definície, proste tak ako pokiaľ to umožňuje zákon, samozrejme, vymieňať svojich ľudí a preto podľa mňa je skoro až absurdné používať slovo čistka. Ty si to možno aj nechtiac pekne ukázal ten kontrast, lebo že ak to robili ty predtým tak to bola očista spoločnosti a, a, a neviem čo a úžasné a potlesk. Ak to isté urobia tí druhí, tak sú to čistky. To je ak, podľa mňa veľmi zaujímavé a, a plitké. No a čo sa týka tých whistleblowerov, ja som totiž mala na to najprv, že pomerne jednoznačný názor, aj som ho niekde artikuloval, že toto proste si... Že tak ako má tu šuta eštok presne, že môže pokojne vymeniť policajného prezidenta a v podstate ho aj preveliť do popradu, keď mu to akože nejako špecificky robí dobre, veď na tom vidíš, že už to vôbec zákon uvažuje. Hej, toho Jana z ministerstva ty nemôžeš na druhý deň poslať, aby sa hlásil v poprade, ale proste v bezpečnostných zložkách zjavne proste je to iný typ práce, preto je aj inak odmenovaný, preto napríklad majú výsluhové dôchodky a tak ďalej. Tam proste ideš s tým, že tam panujú takéto pravidlá. Keď sa ti nepáčia, tak samozrejme môžeš odísť, ale proste na toto si sa dal. Čiže tomu som rozumel. Ale presne pri tých čurilovcov, tak tam mi začala blikať kontrolka, lebo on vlastne úplne mm, ostentatívne ignoroval rozhodnutie toho úradu na ochranu proti oznamovateľov proti spoločenskej činnosti. Čiže sa mi to zdalo pomerne jednoznačné. A potom som si prečítal, neviem či v právnických listoch pán Alois pridal, mi poslal článok za čo mu ďakujem, lebo naozaj mi to pomohlo lepšie pochopiť. A tam autor, na meno si teraz nespomeniem, nech sa na mňa nenahneva, hovoril vlastne presne to, čo vravíš ty, že ten zákon a inštitúcia boli zriadené na niečo iné, presne na ochranu tých... Uh, uh, Janov z ministerstiev alebo z nejakých typov úradov a miest, aby na nich nebola páchaná nejaká zlovôľa. Ale že toto je proste iný typ práce, iný typ činnosti a navyše teda minister sa obhajuje tým a vyzerá to minimálne formálne, úznateľne, že mu to dokonca prikazuje zákon, že on tých ľudí, ak sú obvinení či obžalovaní, že on ich musí postaviť mimo službu a môže si o tom stíhaní myslieť, kto chce čo chce, ale proste oni, oni sú obžalovaní, či obvinení, toto už nech sa na mňa prosím nikto nehnevá, ale ja neviem, ich obhajca vraví, že to je proste nezákonné, že to konštatoval nejaký súd, no ale proste oni v tom postavení stále sú. Čiže bol by som tu ochotný na nejaký typ kompromisu a, a respektíve takého, že... V nie jednoznačného pohľadu, ale potom zase aj ten Matúš Šutaj Eštok tiež sa k tomu nemusel postaviť, takže ostentatívne ignoruje rozhodnutie toho úradu. Ho, napríklad by mohol povedať, že ale toto vyzerá trochu čudne, že prečo ten úrad im nedal uh, toto postavenie, ja neviem, pred pol rokom, pred rokom, lebo to aj nie je vec, ktorá sa stala dnes to, že sú <kým> Opäť, že čelia tomu typu stíhania. Veď, tak to potom mali spraviť vtedy, ale oni to urobili vlastne tri týždne po voľbách, alebo koľko, keď bolo zrejme, že napríklad tam môže zasiahnuť minister. Čiže vytvára to priestor na istity pochybnosti, ale ten minister, on sa nepokúšal žiadnym spôsobom sa k niečomu dopátrať, niečo si vysvetliť, veď on môže zdvihnúť telefón a porozprávať sa a pozrieť sa na to rozhodnutie. Nemusí to takýmto spôsobom ostatatívne ignorovať a, a keďže to urobil, tak to je podľa mňa nejaký typ signálu a posolstva, akým spôsobom on bude pristupovať k rozhodnutiam štátnych úradov, lebo zase nejakú mieru rešpektu by im priznať mohol, aj keď sa mu to rozhodnutie nepáči. Napríklad osobitne v prípade úradu, ktorý myslím založili oni sami, teraz mám na mysli vládu smeru, a ja viem, že pán Šutaj Eštok je z hlasu, ako si povedal, ale to, to je presne tá osoba, pri ktorej ťažko rozlíšiť ten rozdiel ono, ten úrad reálne funguje asi rok. Ja vlastne veľa o jeho činnosti neviem, ale aj som to bral vždy tak, že naozaj sa rozbieha a vytvára si vôbec nejaký rámec a spôsob fungovania, čiže ani by som mu to nevyčítal. Ale toto vyzeralo naozaj ako flagrantný pokus zabetonovať nejakých ľudí na nejakých konkrétnych pozíciách. Čiže podľa mňa, ja, ja si myslím, že je to aj nepriateľné, pretože to znižuje do budúcnosti na veľmi dlhý čas, ako keby vážnosť a autoritu toho úradu. Každý ďalší človek, ktorý bude naozaj potrebovať jeho ochranu, to bude mať oveľa ťažšie práve v dôsledku tejto veci, že ako keby sa sami spolitizovali, lebo ja si nemyslím, že toto bolo šťastné rozhodnutie. A presne to, čo si povedal, že kedy to urobili, a akým spôsobom to urobili a komu poskytli ten status, to, to všetko je minimálne v rovine nejaké diskusie veľmi spochybniteľné. A e, potom je tu tá druhá strana mince, že áno, keď som minister vnútra, môžem to urobiť e, na rozdiel od tých druhých, to môžem urobiť kultúrne, e, dám tomu o týždeň viac, nič sa nestane. Tí ľudia tam už, oni aj tak vedeli, že sú ako keby, bez ohľadu na to, že sú to policajti, že sú politicky mŕtvi, že, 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 že sú vybavení, že, že už nebudú schopní urobiť nič či by sa s nimi hrali ešte 2-3 týždne a dopisovali si s nimi a rozprávali sa s ich právnikmi, aby to aspoň dobre vyzeralo alebo nie. Ako v obecnej rovine by to nemenilo absolútne nič. A teraz je naozaj otázka, že či je Matúš Šutaj ešto, či toto je jeho prirodzená očarujúca osobnosť, že teraz keď som ministrom a ako, ako to hovorili Poliaci po, po, tých teraz hoľbách, keď to tam... Kačinsky prvýkrát ovládol, že teraz kurva my, lebo aj to je možné, alebo je to v zásade taký že slušný technokrat, ktorý si povedal, že a týmto spôsobom vyšlem politický signál, že my sa nebudeme ohliadať na žiadne zákony, pretože to, že sme demokratickým spôsobom k moci prišli, neznamená, že ju budeme demokratickým spôsobom vykonávať. Aj keď tiež neviem, či toto z praktického hľadiska potom robí nejaký veľký rozdiel, že či je Matúš Utaješto, keď sa stretne s kamarátmi v reštaurácii, že či pritom vie správne používať príbor, v zásade nás ako občanov nemusí zaujímať. A to je taký právny ekvivalent používania príboru a obrúzka a a či vieš, že k akému mesu, aké víno a podobné hlúposti, ako v podstate môže byť na, naozaj... Môže to byť vidiečan v ministerskom kresle a, a, a rozdiel v tom výkone politiky veľký podľa mňa nebude. Rezort vnútra bude kľúčový. A preto si myslím, že aj to, že ho dali hlasu, je veľmi jasný signál, že medzi smerom a hlasom už nebude nejaký zásadný rozdiel. Že, že, do ďalších voleb už nejaký hlas nebude kandidovať, bude to zase jednotná kandidátka Smeru. Ale v rámci toho, a práve v rámci toho si Matúš Šutá už teraz môže vybudovať veľmi silnú osobnú pozíciu o Roberta Fica. Môže sa stať jedným z jeho favoritov. Napokon jeho asi nemôžeme ani zapísať na zoznam zradcov, lebo on sa začal objavovať ako viditeľná osobnosť vlastne až po vzniku hlasu. Zostáva nám 10 minút, tak ja, ja veľmi stručne a telegraficky, aby sme mohli prejsť na našu najmilšiu pani ministerku. Ešte jednu poznámku som totiž chcel k tomu, vlastne sám si ani nie, že odpovedať, ale dodať k tomu poznámku, že prečo teraz ten úrad vydal to rozhodnutie. Ja, ja, vlastne neviem, ako to technicky funguje. Možno, že preto, že až teraz napríklad o to tie osoby požiadali, vieš, o tento typ ochrany. Ja naozaj vôbec neviem, ako to funguje. Toto len sa zamýšľam, že trebárs to tak môže byť, že. že ten náš argument môže byť slabší alebo nejestvujúci. Potom, čo sa týka pána ministra, ja, ja sa neodvážujem zatiaľ to hodnotiť, ale je v takej funkcii, že sa to podľa mňa veľmi rýchlo dozvieme. A, a ešte... Som si nie istý, či kategoricky sedí to, čo vravíš, že, že v ďalších voľbách už žiadny hlas kandidovať nebude. Nie, že by som to vylúčoval, aj si veľmi ľahko viem predstaviť scenár, ktorý k tomu povedie, ale, ale viem si ešte predstaviť aj nejaké alternatívne, takže eh, len som, nie, že ti chcem protirečiť, len vlastne záznam chcem e, uvieť, že túto nemám rovnako uvedomil som si, že môžeš mať pravdu, lebo môže to byť také širokospektrálnejšie zbieranie voličov, keď tam necháš virtuálnu stranu, ktorá je vlastne tiež tvoja, čiže môžem sa v tomto hrubo míliť, áno, minimálne po formálnej stránke. Ale chcem povedať, že som čítal kompletnú argumentáciu Petra Kubinu, právneho zástupcu tých policajtov, a z tej je vecne jasné, že ten minister naozaj odignoroval ako keby aj svoje vlastné vnútorné interné predpisy a normy a toto, to, čo si to ministerstvo samé nastavuje, že, že ako sa v takýchto prípadoch koná. On vlastne ani nezačal žiadne konanie, on im len povedal, že pálte do hája. Aha, ešte jednu poznámku som mal na Margo expresívneho vyjadrenia, ktoré si použil, takže ty môžeš toto a ja si nemôžem pomáhať ani názvami božstiev obsiahnutých v Svetej trojici. Dobre, ako myslíš, beriem na vedomie. Môžeš lietajúceho špagetového netvora, na to ti dávam vopred rozhrešenie. No to je zaujímavé, že, že o tomto ty to tu rozhoduješ. No k pani ministerke, čo, čo sa dá k tomu e, povedať? Ja diváčkam a poslucháčkam poviem, že to bolo v sobotu či v nedelu ráno, asi v nedelu. Ty si mi poslal e, ten link, respektíve obrázok, že toto by sa mi e, mohlo páčiť, keď pani ministerka Šimkovičová zverejnila znenie listu aj so svojím osobitým úvodom a vysvetlením, ktorý poslala svojmu náprotivku do Českej republiky pánovi Baxovi. A teda je to niečo veľmi mimoriadné po všetkých stránkach. Ja som si tu aj pripravil akože nejaké výňatky z toho, čo ona tam popísala, ale to sa vlastne nedá ani nejako stručne vyjadriť. Vieš, ako som spomínal, že si vediem ten negramotný kalendár, do ktorého si zapisujem tie grámblavé citáty, no tak z tohto som si tam nezapísal nič, dal som si tam proste len link na, na celý ten list, lebo to je vlastne celé dohromady, je to až taký dokonalý skvost, ktorý napísala čelná predstaviteľka rezortu kultúry Slovenskej republiky. Ona potom ešte aj napísala takú tú reakciu pobúrenej verejnosti. Hm. Uh, lebo veď uh, ja si myslím, že verejnosť bola uh, čiastočne zahambená, čiastočne pobavená, že reálne pobúrený nebol nikto. Pobúrený lebo, asi nie. Uh, kto, v konečnom dôsledku aj čo ste čakali krémeše, V okamihu, keď ju vymenovali, bolo jasné, že čo to bude. A ja, ja si spomínam inak, že uh, hroznú nevôľu sa maja od kultúrnej obce, lebo keď uh, bolo jasné teda, že naša ex kolegyňa Šimkovičová bude ministerkou kultúry, tak som dal iba taký žartovný status, že až budete chcieť slovenskú kultúru, tak si kúpite jogurt, slovenský jogurt. A mnohých sa to hrozne dotklo, lebo to nejak tak stiahli na seba. A teraz by som sa ich len opýtal, že už chápete, o čom som hovoril? Tak, tak to bude vyzerať rezort. Ako od neho naozaj netreba čakať nič iné, ako niečo podobné. Ja. Mňa čo pobavilo v tom liste, a to teda mnohých ďalších, e, bolo, že ako keby ona sama seba uisťovala, že ja som fakt ministerka kultúry. Chápeš, Baxa? Ja, ja som tiež ministerka kultúry, nielen ty, teraz a ja, a ti gratulujem. Dobrý si. Čiže, e, e, bolo, bolo to... Ja som sa na tom hrozne smial, keď som to čítal. E, ani ma nežral nejaký akutný pocit hamby, lebo e, Teraz som tu v tom vnorený a poprvé nedá sa povedať, že ten list by bol predmetom e, rozhovorov e, medzi bratmi Čechmi, ako väčšina ľudí to tu absolútne nevníma, že sa niečo také deje. E, celkom ale také tie české elity celkom sledujú, čo sa deje na Slovensku a zaujíma ich to a, na, a tie sa na tom samozrejme božsky zabávajú, ale nijak ich to neprekvapilo práve preto, lebo oni to Slovensko sledujú. Čiže oni presne vedia, čo volič si vybral a kam to bude smerovať. A minimálne teda v tej kultúrnej oblasti bez tak nemali ilúzie, no teraz ich už nemajú vôbec žiadne. Čiže je, je, je to tak, ako je to, je to predmetom dobrej zábavy túto v Česku. Celkom sa na tom smejú, že a kam to slovenská kultúra, teda tá oficiálna slovenská kultúra dotiahla. Ale už dobrý signál vyslala vlastne aj slovenská veľvyslankyňa, ktorá prišla odovzdať, tuším, poverovacie listiny v kroji. Českému prezidentovi to, to, to bolo tiež také, že síce protokol neporušila, ale vyslala veľmi jasný, povedzme to takto, že kultúrny signál, že čo plánuje reprezentovať, že krpce, valašky, brinzu a možno aj ten slovenský ogurt. Vidíš, budem tu trochu veľkory, si začnem od konca. Od, myslím, že je to pani Ingrid Brodsková, ktorá sa stala novou veľvyslankyňou Slovenskej republiky v Česku. Ja, ja teda som naozaj že absolútny odporca všetkého valaškovania, ujúkania, folklórov, krpcov, halušiek. Proste. Doradu by som to všetko niekde zatajil, ideálne zrušil. Ale presne ako vravíš, protokolárne je to v poriadku a Nepoznám pani Brockovú, ale mám nejaký typ zase pochopenia pre ľudí, ktorí to majú presne naopak ako ja, že, že proste ten folklór je im veľmi blízky a v podstate ani, ani si nevedia celkom predstaviť, že, že niekto iný to vníma ako vzývanie negramotného vydláctva. Vieš, že to je aspoň to je také, že moje vnímanie, ale, ale chápem, že, že niektorí ľudia vlastne im to že vôbec nenapadne. Proste vidia to ako niečo pekné, tradičné, čo ich oslovuje a, a nemajú tam ten, ten nános, ktorý mám napríklad ja, že to vnímam proste naozaj ako nejaký symbol tej slovenskej negramotnosti trvajúcej tak do roku 1925, vieš, akože v širšej verejnosti. čo tak, uvozorne to máme to... veľmi málo času. Nie je to v rozpore s protokolom, je to len veľmi neobvyklé a Nikto to neurobi náhodou. To, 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 to je prosto nejaký signál, keď ty prídeš v tom kroji ako veľvyslanec. Ale veď chceli sme teda my to ministerstvo kultúry, že nastavilo vzťahy s Českou republikou. Podľa mňa si pravdepodobne si pán sa vyžiadal nejaký preklad do češtiny a pochybujem, že sa ho dočkal, lebo vlastne... E, najzábavnejšie na tom liste je, že ty z neho nevieš vylúskať nejakú vecnú podstatu. Presne tak, že čo tam vlastne chcela napísať. Akože ja som jediné, čo z toho nejak vyrozumel, že ona toto podľa mňa malo nejak, nejaký prazáklad v nejakom rozhovore napríklad s Antonom Hrnkom, veď vieš, že vlastne k tým kruhom okolo Kolára, a širšími, akože ona nie je priamo teraz od Kolára a tak, ale rozumieme si, že on tam má k ním blízko aj Kolárovi písal prejavy a, a v tom liste som tam niekde akože našiel také nejaké základy toho, že, že sa s ním možno niekde pri Borovičke rozprávala a on jej tam dal nejaké body, no a ona už potom s využitím vlastného umu napísala ten text, lebo to aj An Anton Hrnko by teda by napísal výrazne lepšie, ale vie, že ten dôraz napríklad na to, aby to Československo tam dávala vždy s pomlčkou, hoci ona by povedala, alebo aj pán Hrnko, že to je spojovník a, a nie pomlčka, hoci to nie je historicky presné, alebo, alebo vlastne ten dôraz na to, že... A mne táto pasáž bola najsmiešnejšia, ono sa akcentuje to. Prajem vám, aby ste si to užili na čo najvyššej kultúrnej úrovni naprieč spoločenským spektrom, ale mňa tam najviac pobavilo ten kontrast toho, že ona tam hovorí, že spoločne sme sa osamostatnili a potom sme sa osamostatnili. Ja som na to pozeral, že, že, prečítajte si to, Krista, prečítajte si to pre pána Jána po sebe, lebo toto je naozaj, že nemá žiadny zmysel, to samo o sebe by patrilo do negramotného kalendára, ale je tam toho naozaj toľko, že som to musel celé. A teraz, ak máš nejakú poznámku tak rýchlo, lebo ideme do finiša. Do Štilisticky to bolo dokonalé v tom, že presne takto štilizuje negramotný, ale teda pol, pologramotný e, človek, ktorý je mentálna subnorma, žije niekde na ďalekej periférii a obla, obracia sa listom na úradnú autoritu a chce, aby to vyznelo e, vážne a dôležito. To je presne táto štilistika. To, to, na tom bolo to úžasné. Dobre, máš nejaké dobré správy? Ja som mal dobrú správu napríklad v podobe listu pani Šimkovičovej, lebo ak nič iné, naozaj som sa pomerne výdatne nasmial, čo je proste pekné a smiech lieči. Ja nejak dobré správy v poslednom čase sa ani nesnažím ich nejak zháňať lebo veď do, dobrá správa je podľa mňa to, to, že ešte stále každý piatok mudrujeme, vieš? Ja aj tak to, to si podľa mňa pomerne skromný. Toto sa nám ešte vyplní, si myslím. Ži, život na Slovensku aj mimo Slovenska môže priniesť bárs, čo, takže dobrá správa je, že zatiaľ nevieme o tom, že by sme sa s vami budúci piatok, milí diváci a poslucháči a... Diváčky a poslucháčky nemali znova vidieť a počuť, takže dovidenia, do počutia v piatok o týždeň. Dovidenia, ja budem dovtedy ako na ihlách.